Ahojte, toto video vám ukáže rozdiely medzi Laoty ES10 a Laoty ES18. Oba sú to veľmi dobré kolobežky za veľmi dobrý peniaz, ale oba z nich sa hodia do úplne iného prostredia, ako by ste možno chceli alebo ako by ste očakávali. Laoty ES10 je dvojmotorová elektrická kolobežka, ktorá má celkový výkon 2000 W, 1000 W v každom kolese. Je celkom dobre odpružená, ale možno čo je nevýhoda, nehodí sa úplne pre každého, pretože jej výška je asi takáto a riadidlá sa vyššie dať nedajú. Čiže ak sa na to postaví vyšší človek, povedzme ako ja, tak to má úplne na doraz. Ja mám takmer 1,90 m. Takže som tam takmer úplne na doraz. Čo je nevýhodou je aj to, že tie riadidlá sa meniť nedajú. Jedine, že to nejakým spôsobom odpílite a dáte tam samostatne predstavec a riadidla, alebo nájdete niekde na AliExpresse alebo Alibabe nejakú alternatívu tejto tyči. Výhodou tejto kolobežky je to, že je extrémne spratná a aj keď ju napríklad zložíme takto, tak nám nezaberie veľa miesta. Čo je super. Dokonca sa dá pekne zložiť takto. Celková váha kolobežky je plus minus 32-30 kg. Veľkosť batérie tejto kolobežky je udávaná na 23,4 Ah, ale máme už aj novšiu verziu s označením ES10P, ktorá má až 28,8 Ah batériu. A môžete si tam zmeniť kolesa, či chcete offroadové alebo cestné kolesa, čo je super. Tak. Možno, že jedna výčitka tejto kolobežke je tá, že zadné pruženie je síce super a je nastaviteľné, ale predné pružiny sú veľmi tvrdé a keď človek prejde akúkoľvek prekážku, tak to cíti. Riešením by mali byť inštalovanie dlhších šrobov a inštalácia hrubšej gumy alebo hrubej pevnej gumy priamo do tých prúžin. Čo je zase na druhej strane ale dobrou správou je to, že brzdy sú hydraulické, čo sa častokrát nevidí pri takýchto kolobežkách zhruba v tejto cene nejakých 600-700 eur. Teda málo ktorá to má. Čo sa týka riadenia, máme tu displej, ktorý je rovnaký na ES10, L6 a ES18, to je jedno ktoré modifikácie. Máme tu prepínač turbo a eco. Máme tu potom prepínač jedného alebo dvoch motorov a na druhej strane tu máme kľúčikom štartujúci displej, respektíve toto je displej, ktorý nám ukazuje stav voltmetra a kľúčik je viac menej na ochranu predtým, než by nám to mal niekto ukradnúť a tak ďalej. Rovnako je tu svietenie a celkom hlasná trúba. ES10 nie je vhodná veľmi do nejakého terénu alebo nespevneného terénu. Je skôr má rada táto kolobežka asfalt a spevnený terén. Čiže prekonávanie prekážok tam môže byť trošičku problém a pre mňa je možno, že ešte taká trošičku, čo mi vadí vecou, je úzky nášľap. Nejakých, myslím, že 16 cm. Položiť tam tie nohy nie je vždy sranda. Ale inak je to veľmi fajn kolobežka za tú cenu. Laoty ES18 je jedna z najpredávanejších veľkých kolobežiek, veľkých čínskych kolobežiek. A prečo? Má celkom zaujímavý dizajn, veľkú batériu a extrémny výkon. Dizajn, čo sa týka predného kolesa, je vhodnejší, tento C-čkový dizajn je vhodnejší do terénu alebo na nespevnený terén alebo prekonávanie prekážok, čo je super, ale na druhú stranu spôsobuje wobbling, čiže také trasenie od určitej rýchlosti a je nutné doinštalovať takýto tlmič riadenia. Video z toho, ako sa dá inštalovať alebo ako to urobiť, je v odporúčaných videách nášho kanála, takže určite to tam je veľmi pekne zobrazené, ako to nainštalovať. Skvelou správou sú napríklad smerovky a veľmi kvalitné svietenie, ako aj celkom výkonná truba. Táto elektrická kolobežka má celkový výkon 5600 W a celkom veľkú batériu, ktorá má nejakých 31 Ah. Dá sa to nabíjať aj dvoma nabíjacími portmi, ktoré sú na tejto strane. A
Čo je možno, že výhodou, a tí, ktorí premýšľate kúpiť práve túto kolobežku, je určite by som vám odporúčal to, že viete kúpiť teraz vylepšenú verziu, ktorá má väčšiu batériu, ktorá je namiesto 31,2 Ah na 33,6 Ah, čiže dávam to nejaký možno že 10 km väčší dojazd, možno aj viac. A máte možnosť voľby medzi terénnymi a klasickými kolesami, čo je tiež super, pretože nie každý chce offroadové kolesa na kolobežke. Čo sa týka riadenia alebo toho, ako celý ten displej vyzerá, tak je to veľmi podobné ako pri všetkých hlavotyp kolobežkách. Máme tu štandardný klasický displej, možnosť prepnutia Eco Turbo režimu a zapnutia iba jedného alebo oboch motorov. Tuto máme voltmeter, ktorý nám ukazuje stav kapacity batérie. Toto je stav takmer 100%. Kľúčik, ktorý slúži na to, aby sme vôbec celú kolobežku naštartovali. Tu máme svietenie, smerovky do jednej, do druhej strany a takisto aj klaxón. Samozrejmosťou sú celkom kvalitné hydraulické brzdy, ktoré sa celkom osvedčili aj mne. Čo sa týka riadidiel, tak mne vyhovuje tento režim, alebo respektíve tento spôsob sklápania, ktorý je urobený cez tento závit. Príde mi to určite pevnejšie ako napríklad a lepšie ako pri Boede. Ale ak by vám to nevyhovalo, viete si kúpiť riadidla, ktoré budú širšie, pretože toto je, tuším, že zhruba dĺžka nejakých 58 cm, čo nemusí byť pre každého pohodlné, pretože možno, že takáto kolobežka by bola fajn, keby mala širšie a pevnejšie riadidla, ale viete si to modifikovať už samostatne. Čo sa týka samotného dojazdu tejto kolobežky, tak táto kolobežka s mojou váhou 105 kg dala maximálne 83 km pri zapnutom druhom režime z troch a pri Eco móde a mal som zapnuté oba kolesa. Ten dojazd som robil zhruba, keď bolo 7-8 stupňov Celzia, možno ak by bolo teplejšie, ešte by sa mi možno podarilo urobiť ten dojazd lepší, ale na môj vkus a podľa mňa je ten dojazd naozaj fajn. Trošku takou nevýhodou tejto kolobežky je samotná akcelerácia, ktorá je veľmi tvrdá, veľmi rýchla a nie je to pre každého, nie je to vždy príjemné. Pokiaľ máte zapnuté oba motory, tak je to tá kolobežka príliš kope. Ak je zapnutý síce jeden motor, tak je to také pozvolnejšie, ale jeden motor na tejto kolobežke a celkovo na týchto čínskych kolobežkách neodporúčam používať, pretože môže sa stať, že prepálite káble vedúce od motora k samotnej riadiacej doske a tým pádom vám to zablokuje motor a s tým súvisiace ďalšie problémy. Pred prvým použitím tejto kolobežky je dobre skontrolovať dekel a uistiť sa, že či tam máte všetko v poriadku, pretože táto kolobežka možno, že trpela tým, teraz to už pravdepodobne Číňania zlepšili, ale na začiatku chodili tie kolobežky neupravené, nezasilikonované a treba urobiť v nich nejaký ten poriadok. Všetky tieto veci, ktoré som ja robil pri tejto kolobežke, si môžete pozrieť v samostatných videách. Ešte by som povedal možno, že niečo k pruženiu. Pruženie tu máme pružinové a nastaviteľné. Ja ho mám docela dosť mäkko nastavené, už ani neviem prečo som to takto nastavil, ale je celkom hodne mäkké. Zase výhoda pri tejto kolobežke je tá, že môžete si kúpiť kvalitnejšie odpruženie, pneumatické a podobné, kde si môžete regulovať aj to, že ako veľmi vám to má pružiť v danej situácii. Túto nastavenie týchto prúžin je trošičku horšie, pretože potrebujete mať ten kľúč a nie je to také jednoduché, ale je možné na internete kúpiť lepšie pruženie, ktoré vám s týmto pomôže vám zlepšiť zážitok zo samotného jazdenia. Účelom tohto videa je ukázať vám nejaké tie rozdiely medzi ES18 a ES10. Toto je semikolobežka, toto je veľká kolobežka. Veľa z vás mi písalo to, že aké sú rozdiely medzi týmito kolobežkami, či majú skôr ísť do väčšej kolobežky, alebo im majú ísť do menšej kolobežky. Ja si myslím, že toto video by vám malo zodpovedať tú otázku, ktorú z tých dvoch kolobežiek si vybrať. Ešte spomeniem, že váha tejto kolobežky je zhruba 44-45 kg a váha tejto kolobežky je zhruba nejakých 30 kg. Že je tam rozdiel. Túto kolobežku ešte relatívne viete v jednej ruke v pohode držať. Túto, keď ju sklopíte v jednej ruke, veľmi, veľmi ťažko udržíte. Čiže s touto kolobežkou je to ťažšie na prenášanie do kufra alebo vo vlaku. S touto je to jednoduchšie, zaberie menej miesta. Pevne verím, že sa vám toto video porovnávania týchto dvoch kolobežiek páčilo.
Kľudne nám zanechajte komentár, odkaz, možno som tu ešte niečo nespomenul, čo by ste chceli vedieť a nezabudnite odoberať náš kanál a dať like na toto video. Ahojte.